Takže čaute ľudia, moje meno je Sklerovita v ďalšom dieli z Vodka 3D a je tu so mnou Simon. Čau. A môžeme ísť na to. Poď. Ideme. Aj keď si toho tak to sme si celkom blbo vybrali. Oha. Kde si? Ja idem za tebou, len musíš si mám predbehol, kde si išiel. Ja už ťa vidím to. Ja ti čakám. Poďme na to. Tu nezabuduje ho. Kde sú? Tak po červených. Kde Ale sú? To som zvedavý, že kde sú akože. mňa zaujíma, kde sú ich skauty. No aj mňa. Kámo, ja vidím červené. A ja. Hej, on ho vyžral niekto. Ja som... Za to si... Pozor! Nie, zadoma. Čo zabil? Ja som pri tú pištoli jak ty. Hej, teda aspoň už vieme, kde máš základu. Lebo ja tam... Počkaj na mňa, tak... Idem za tebou. Dobre. Mám tu istú zbraň jak ty. Hej, to je dobré. Táto je dobrá. Ale ja si zmením, potom si zmeníme brokovnice, hej? Ok. Vysvetlil si, o čo ide v tejto hre už? No, ja som to už vysvetlil v prvom dieli. Že jak sa... Ja som tam, dobre. Jo, pekne. Ja som... Prečo som si prebil? Ja som mal už 8 nábojov a som si prebil aj ten tiež. Ja som mu dal headshot, alebo ja som mu dal dobrú kávu. Zabil som. Pozor, kde ste? Au, zabil ma. Nevadí, ale zabil som tam ešte jednu. Rádi, kohodinky. Strel, lebo ja som mám zase bugu. Ježišu Kriste, páde. Vy sa tak má, že ja by som tak strašne chcel level 2. Ja mám level 3 a budeme za chvíľku level 4. Bože, ja chcem mať level 2. Ale však má keď budeme tu hrať a potom toto. Lebo potom tam to aj ukazuje ti, že koľko máš toho rangu, akože presne. Hej, tu niekto hodil smoke. Ty kokso, to čo bolo? Teba niekto zabil? Nie, mňa to nezabilo, ale ja som videl, jak si vyletel do vzduchu len tak. Ja som vyletel vo vzduchu, ale to čo bolo? Ja neviem, tam niekto hodil granát. Bože, ale ja som 4-krát pobral a jedného človeka som zabil. Ja som zabil 2. A tu búžim jak... Ja viem, ja som za tebou, vydačko, ale už odchádzam. Kde sú? Ty kokso, Ja som išla kde? ja tu chodím jak... Ja už to vidím, Svinkoň. Aj mu na to je Svinkoň. Nedáte tu čo bolo. Pretože ma niekto zabil. A tu kde si bol? Ja som... Ja aj tu. Jasne, vieš, ja úplne obieram tie killy za to, že ma niekto zabil. Nie! Jo, že som si, že niekto zabil. Nejaká snajperka ma zabil, to je taký... Taký špín. Tak ja si ho podám. Ja som si ho nevšimol, ja som chcel strelať po tom druhom a on ho zabil. Tu niekto zase, dobre? Ty koksu, ja som teraz som dobre, že som ho zabil, mal som 5 a zaplnil som, on mi bral strašne veľa. Kurva. Ja by som tak rád strieľal s kováčkou zbraňou. O, už ma vyžral. No. A to tak... ja som nezabil, no ja som ho zabil. Nevadí. Kde je tu? Jejda, zase ma zabil. Bože, ja furt niekto zabijem. Umrel a ďalší belváky. To čo je za hra už? Nie, zase mám zabil tú čujaku. No. Že to hovoríš práve ty. Čo, akože on tam furt prebehol, ale neviem čo a zabil ma.
Ale ja som ho chcel trafiť a netrafil som. Keby som ho trafil 20, tak je po ňom. Ja viem, ale oni tu sú také svinie celkom, hej? Idem za tebou. Je tu niekto? Nikto. Ja idem furt za tebou. Zaujmo. Tu kde sú ako? I tam sú naši. No, dobre, mŕtvy. Jeden tu trošku mal zábavu, ale zamrel som. Čo bolo? On ma zabil, ale strel som do neho a zabil ma. Ja som ho zabil. No. Dojči! Toto bol dobrý kill. Mne to zabije, keď úplne nikto nie je za mnou, nikto nie je predo mnou. Kámo, a vieš, aký som bol kill, ja som bol... Pretože niekto... Teraz. Ja mu táto hra už je taká regióka. Jo! Zabil som ho. My sme sa veľmi navzájom, kámo. To už je také regióka hra tu. Kamarát je a ja sa snažím niekoho zabiť. No. Bože, škoda, že sa to nedá brať zbraní, to je tá blbosť. Jo. No akože neby sa to dalo zobrať klečkom, tak to bolo dobré, akože môžeš čorknúť hráčom, že on ideš za ním, on zomre ten hráč a zoberieš z neho zbrania, ale to sa nedá. Škoda. Aj to je bolo dobré. No, to je dobré. Kámo, dorobili sme cestu. Tak skoro som ho zabila, ale ty si nohy zval. Ja? No. Kámo, by sme už ohľadili. Jak to? Ja ma zabijú. Kto ma zabil? Jo, kámo, ja som si skoro zahrať. Jo. Čo to točíme? 7 minút. Tak dám to asi na 9 minút, okej? A potom sa rozlúčime. Také kratšie. Jo, ja som ho aj zabil. Kámo, ešte 2 killy a... Kde sú? To čo bolo? To čo bolo? Ma zabil. Hej, ale ten snajper môže chodiť proste odtýjať. A on proste je proste za tebou pomaličky a zase proste Ja zabije. som ho kámo zničil. Dobre. A on ide tak pomaličky za tebou a zase ťa zabije. Za tiež to aj nevieš jak. Ty koksu. Zase ho zabil. Nie! Čo? Ja som dal viac kilov ako mŕtve. Jo, nice. Koľko máš? Jo, ja som druhý. Jo, ty si štvrtý. Musím úplne byť pičtinku. Nie, bože, toto sa nedá, toto. Tu nás zabijajú, toto nedá. Tu nás zabijajú. A potom tak, tu mám silu, to sa nedopustí. No, on ma zabil. Aj taký druhý, tak čo chcú. Ja som druhý. Jo, ty si štvrtý. No! Kunci. Jo, tak už ešte jeden kill a už si tretí. Vlastne teraz si to vychádza, takže už si tretí. Nie! No čo? Teraz mi to tak je. No! Ty kokso! Dal som. Už by som to aj mohol ukoziť, lebo rýchlo musíme to ukončiť asi.
Tak ukončíme to. To je dnešného videu, všetko učíme sa s vami a ahoj. Tak my sa s vami učíme a čau.